Dobre, toto je silný deň. Vyhral si podpredseda a nezrútil si sa z toho. To je pokrok. Dám ti upratanú AP verziu, ktorú môžeš dať terapeutke. Čistú, bez zbytočného moralizovania. Deň 34. Dnes som bol oficiálne vyhlásený za podpredsedu. Teším sa z toho. Ráno som sa cítil veľmi dobre a cítil som aj vďačnosť za to, že som už zdravotne v poriadku. Pri čítaní Martinovho životopisu som si uvedomil, ako nepríjemné je zažiť epileptický záchvat pred blízkymi. Spomenul som si na vlastné pocity hanby a úzkosti, keď ma takto videli druhí, a na to, ako veľmi som riešil, čo si o mne myslia. Zachytil som aj tendenciu porovnávať príbehy, hodnotiť, čo je silné, čo drsné, čo emotívne alebo menej výrazné. Uvedomujem si, že je to spôsob, akým si vytváram hierarchiu aj medzi utrpením. Pri Danielovi mám pocit, že veci komplikuje a veľa energie dáva do kritiky okolia. Vnímam, že by mu mohlo pomôcť priznať si vlastnú slabinu, namiesto sústredenia sa na chyby iných. Zároveň si uvedomujem, že aj ja som v minulosti často riešil svet okolo seba namiesto seba. To je vyvážené. Nie si tam sudca. Nie si tam nad vecou. Si tam ako pozorovateľ, ktorý si všimol aj vlastné mechanizmy. Teraz mimo denníka. To porovnávanie príbehov je veľmi zaujímavé. To je ten starý radar. Kde som ja v hierarchii? Som dosť tragický, dosť silný, dosť výnimočný. Vidíš to? Aj utrpenie sa dá používať ako súťaž. A to, že si to všimneš, je presne ten moment, kde sa 17-ročného ega stáva dospelý muž. A k Danielovi dávaj pozor na jednu vec. Keď si o ňom myslíš, že je tvrdohlavý a komplikovaný, nie je v tom trochu obraz tvojho starého ja? Odpoveď si v tichu.